No samozrejme, od malička človek kreslil a toto, lebo otec chodil akvarely zírovať, jak sa hovorí. Každú nedelu si zobral farbičky a blok a išiel okolo Bratislavy. Ja som chodil s ním alebo v Tatrách, takže som mal od malička vzťah k tomu. No a kryštalizovalo sa to už okolo tej matúry, pred matúrou. A išiel som na prijímačky na VŠVU, ale som si nezistil, že na takých školách sú prijímačky v januári, ne v máji. Takže som proste rok zmeškal, robil som rok na stavoprojekte ako kreslič. A ďalší rok na VŠVU neotvárali ročník, tak som išiel na prijímačky na architektúru. No, takže som urobil architektúru. No ale už od takého druhého, tretieho ročníka už som inklinoval proste k plagátom a ku knihám a hodne som už ako študent robil a už som robil aj prvé knižné obálky, lebo vedeli o mne, že pracujem v tej grafike, tak boli tam nejakí asistenti, ktorí robili nejaké publikácie pre tuším vydavateľstvo Šport, nejakého turistického sprievodcu. A to bola vlastne moja prvá obálka. Tak, tu je pre Košičanov jedna dobová vec. To ma oslovilo východoslovenské vydavateľstvo v tej dobe. Aj ten fond je známy z toho práve. Ten no, typ písma ste vymysleli špeciálne? Ja som začal vtedy s týmto. No, áno, to, bola... to je taký ako keby sprejom, nie? Viete, tak trošku. Ako nie, keby... to je, ten fór je v tom, ale nikomu to nepovedzte, že toto Jeseň nádej bolo napísané takéto maličké. Uh-huh. A tým zväčšením je zubaté, to je ten princíp aj na tom VP. No však práve pozerám, že je to podobný. Ten... Vtedy vôbec nebol čas, keď som robil to VPN, prefocovať a hrať sa s tým, hej. Mm-hmm. To som urobil 6 originálov a 6 krát som to napísal, Verejnosť proti násiliu, perom proste. Mm-hmm. A to sa až prefocovalo na sieťotlač, na tú veľkosť. Tým vzniklo to kostrbaté písmo. No to som potom ešte párkrát využil. Videli, že teda niečo sa deje. No. Tak sme cestovali domov potom v nedeľu. No a to už bolo VPN založené. V pondelok bola tá prvá manifestácia ešte pri Hviezdoslavovi. A tam som si ja uvedomil, že tam boli len vlajky a nič iné bolo. Tam bol tam nejaký slogan alebo čo tam bolo a nič. Tak som si uvedomil, že tu je treba logo urobiť. Symbol, ani ne logo v tom smysle podnikového, ale symbol toho hnutia. No. Tak som klusal domov, útorok som škicoval a v útorok večer, alebo v stredu, som volal Mirovi Cipárovi, on bol člen koordinačného výboru vtedy. Existuje logo? Neexistuje. Máš niečo? Dones. No tak som zobral škicky, že bych vám ho ukázal. No, páni, toto je to historické, to sú tie prvé škice. Ukážte nám, ja to dám. To sa robilo potom séria v asi v 8 jazykoch. Vidíte, maďarské, nemecké, anglické. No a z galantskej židovskej náboženskej obce som dostal text, ako je to vidíš, teda, hej. Uh-huh. No a ja som vedel, že sa tam sa čítá zozadu, áno. Uh-huh. Lenže ja som to dostal v jednom riadku a tak som to slová dal v opačnom poradí, ako mali byť. Lenže tým vzniklo to, že ten text je násilie proti verejnosti. Urobilo sa 2000 placiek, volal ma Fedor Horegal. Čo to je? No prúser jak hovado samozrejme. Tak som prerobil, dalo sa to prerobiť ešte raz placky. A toto je tá chybná, toto. Aha, jasné. To je rarita. Toto je tá chybná, áno, jediná mi zostala a toto je správna. Aha, aha.
No. Až do prvých volieb, tie boli v júni, tuším, či kedy, som tam denne chodil na do obeda, proste doniesol, čo som doma urobil a zase zobral ďalšie, alebo dorobil v tom Mozartovom dome, dole sme boli. Jak sa vošlo, tak takto sme sedeli. Takže to boli hektické doby, čo? Hektické. Všetko sa robilo v rýchlosti. A nemal som už z čoho žiť, pretože veškerá robota zadarmo. Iná ustala. A toto zadarmo bolo? Samozrejme. A toto bolo zadarmo, tak potom sme sa dohodli s Fedorom, že nejaké tie peniaze nám bude dávať. Minimálne nejaké, ale...